Väčšinou platí, že začiatok býva veľmi dôležitý. Je to takto aj v bartri? Začiatok je vždy dôležitý. Ak staviate dom, základy sú vždy tie najdôležitejšie. Aké sú základy, potom taký je aj dom. V bartrovom systéme je potrebné, aby klient ako prvé veľmi dobre sformuloval svoje ponuky a samozrejme takisto svoje požiadavky. Tieto je potrebné zverejniť v informačnom systéme www.superbarter.sk. Ďalšou dôležitou vecou na začiatku je vo firme u klienta určiť kontaktnú, kompetentnú osobu, ktorá bude s bartrovými poradcami a s bartrovým systémom komunikovať. Tento človek vo firme, táto kontaktná osoba, ako prvé by sa mala naučiť veľmi dobre pracovať s bartrovou burzou, takisto superbarter.sk, a zároveň táto osoba musí mať veľmi dobrý prehľad o tom, čo sa vo firme deje, aké má firma problémy, čo potrebuje riešiť. Takto to vyzerá, že všetko je iba na pleciach klienta. Čo potom ale robí bartrový poradca? Poradcovia Voice sú bartroví profesionálni obchodníci. K tomu, aby mohli klientovi veľmi dobre poradiť, ako by mal robiť barter čo najlepšie a čo najefektívnejšie, potrebujú od klienta čo najviac veľmi dobrých, kvalitných informácií. Toto je práca kontaktnej osoby, ktorá je kompetentná a zodpovedná za komunikáciu a spoluprácu s bartrovým systémom. Ak je medzi kontaktnou osobou a medzi poradcom veľmi dobrá komunikácia, veľmi dobrá výmena informácií, potom sa bartruje naozaj veľmi dobre. Takže úloha kontaktnej osoby je zásobovať poradcov bartrového systému informáciami v čo najväčšom množstve o ponukách, požiadavkách a samozrejme problémoch, ktoré firma potrebuje bartrom riešiť. A úloha bartrového poradcu spočíva v perfektnom, profesionálnom bartrovom poradenstve. Ako bartrový systém aplikovať vo firme čo najlepšie, najefektívnejšie, tak aby barter firme čo najlepšie pomohol.